Igor Matovič, tvoj tata vyjebaný, parlament. Moje meno je Fico, Temerav. Ja som slovenský mýtus, Temerav. Nemám kariéru z Ameriky, Temerav. Tvrdo zdanil Zúza, tak veru, Temerav. Nemám zmluvu se Kotlebom, Temerav. Nerobím z TV Markíza. Temerav, ja sa nepretekám s vami. Temerav, pochopte to, že sme mafiáni. Temerav, vystupujem ako premiér. Temerav, v tvojom podniku vždy narobím binec. Temerav, politici mi kradnú slova. Temerav, keď začnem ja, môžete sa schovať. Temerav, chcete sa vyjadrovať ako ja. Temerav, moje dane ty bujak. Temerav, moje hlášky ty žebrák. Temerav, Temerav, Temerav. My tu určujeme tempo. Temerav, nepičuj a zvol to. Temerav, žebráckých politikov bijem. Temerav, svojich ľudí ja kryjem. Temerav, s parlamentom dlhé roky žijem. Temerav, novinári majú záujem. Temerav, poďte sem, nech vás ojebem. Temerav, vaše články stoja za piču. Temerav, o Európe víte piču. Temerav, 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 TEV Markíza, Jojka a iné pičoviny. Ste jedna veľká rodina, nechcem byť medzi nimi. Píšte si o sebe a nejebte sa do Smeru. Ty vaše články sú zlé a sú na piču, ja mám v piči vaše titulky a rozhovory. Stále ty isté nuly, z toho ma už kokot bolí. Ste neobjektívni a píšete len o sebe. Ste mimo kvality a dobre vám z toho jebe. My máme svoju mafiu, svojich ľudí, svoje gangy. Temerav, že vás všetkých pojebem do huby. Temerav, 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 Temerav. Nevyšiel som z kriminálu. Temerav, začal som v poslaneckej stoke. Temerav, stále prezentujem mafiu. Temerav, na kokote mám predkošku. Temerav, môžem jebať celý parlament. Temerav, chce sa mi grcať. Je to kandel. Temerav, Amerika mi zedla kokot. Temerav, a ja hreším jak kokot. Temerav, poslanci vyhýbajú pohľadom. Temerav, nechcú problém so starým mafiánom. Temerav, chcú byť tvrdí iba slovami. Temerav, naživo predo mnou sú dosraní. Temerav, sú to vyjebané deti. Temerav, sú to hovna a smeti. Temerav, nezniem ako Putin. Temerav, lížem mu jeho kulky. Temerav, prezentujem sociálnu demokraciu. Temerav, ponúkam iba kvalitu. Temerav, nemám jebákové plecá. Temerav, slotatý vyjebaný feťák. Temerav, nemám spuchnuté nohy. Temerav, na túto hru som dostal voľby. Temerav, mám rád chlpaté piče. Temerav, tak chojte do piče. Temerav, mám rád chlpaté piče. Temerav, tak chojte do piče. Temerav, Temerav, MRS, Temerav, Kaliňák. Temerav,